takže čaute. Objednávka mi mala prísť až zajtra, alebo stredu, alebo štvrtok, ale si predstavte, prišla už teraz a idem po ňu. Takže sa teším, lebo malo by mi prísť od 4.11. do 6.11. a je 3.11. Takže sa teším. No. No chvíľku. No. Dobre, ideme tu. Dobre, takže už som na ceste naspäť a som vám hovoril, že som si objednal iba 7 vecí zo Sheinu a ja tu mám 2 objednávky. Neviem, čo tam prišlo, ale mám tam 2. Jednu takú maličku, úplne. Vidíte? Je tam dačo tvrdé, nie? Počkajte. Niečo tvrdé tam je. A druhú väčšiu. Dobre, takže ideme. Takže ešte som stále chorý. Normálne už týždeň. Teraz je to už 8. deň. Čo kašlem. Ešte sa mi sobotu zapálilo ucho. Mám zapal v uchu, takže no, ale máme Shein, takže sa teším. A fakt som zvedavý, čo je v tom druhom balíčku, lebo nič iné som si neobjednával. No a vidíme sa u mňa doma. Dobre, takže čaute. Teraz musím prehrávať na iný mobil, lebo na tamtom budem ukazovať púzdra. No, takže máme tu 2 objednávky. Táto je zo Sheinu, táto neviem. Takže ideme najprv otvoriť tú zo Sheinu. No. Tu máme ako prvé. Tu mám tú šnúrku, čo si dáte, toto si dáte, viete, na púzdro. A toto máte tu. Čiže takúto šnúrku. Dáme si aj púzdro chvíľu. No hneď tu máme púzdro. Takéto modré som si objednal. Takže ideme si ho dať. Dáme si aj tú šnúrku. Môj mobil je biely. Objednal som si modré púzdro a k tomu takúto šnúrku. Takže, tak. No. Ako, nečakal som, že tá šnúrka bude taká kvalitná. Takže sa teším. O, aj to púzdro sadlo výborne. Takže takto si myslím, že pekne to vyzerá. Tuto je také kapčanie. Pevné dosť. Púzdro sedí super. Takže som rád. Počkajte, lebo zle som nasadil tú šnúrku tam. Dobre. Takže máme tu telefón so šnúrkou, s púzdrom. Ďalej tu máme takýto náramok.
ready. Skúšame. Takže takýto. To je pre môjho brata. Dobre. Ďalej tu máme... Čo tu máme ďalej? Objednal som si nové sklá, lebo na mojom mobile už mám, neviem či to vidno, tu mám úplne rozpraskané, potom tu mám popukané, neviem či to vidno. A ja som si objednal takéto zatmavené, takže si ich dáme, možno aj dnes, na videjku. Vložíme. Dobre, ďalej máme... Koľko toho tam mám ešte? Na toto som sa tešil a počkajte, idem si po nabíjačku. Takže toto je, keď sa vám lámu tie konce, čo som vám hovoril. Takže dobre. Som si to dal naopak. Sekundička. Takže toto je vlastne na tú krabičku, čo dávate do zastrčky. A tu sú na tie konce. Takže dáme si to tam. Lenže teraz neviem, ako sa to tam dáva. Aha. Dobre. Mne sa to tam nemestí nejako. Hopla. Ja mám asi väčšiu nabíjačku, lebo to som si objednával inú novú nabíjačku na toto. Na rýchlejšie nabíjanie. Dobre, to si dáme potom, ale toto vyzerá dobre. Takže z tohto sa teším. Ešte potom skúšam si to dať aj na tie konce. Ešte tu mám ešte jeden náramok. Mám. Ten si zase objednal môj brat. Taký istý, takže tento skúšať už nebudem. To je taká tmavo-zelená. Vojenská. No a v tomto balíčku už nie je nič a ja už asi viem, čo bude v tom druhom balíčku. Lebo v tomto balíčku to chýba. No a sú to chrániče na futbal. Ale viac som si všimol, že zo Sheinu začali posielať jednu objednávku do 2 balíčkov. Neviem, prečo to robia, ale tak. Mne to až tak neprekáža. No, takže tu máme toto a ideme si ešte nalepiť
sklo, len naspäť všetko zabalím bratovi. Takže a ideme ešte vyskúšať toto, ale to asi na to naozaj nepôjde. No škoda, lebo som sa na to tešil. Ale ako ono to tam sadne, lenže to, že to je veľké. Tá nabíjačka. Dobre, tak možno môžem toto nechať bratovi, možno mu to sadne na nabíjačku. Ja som si vyberal, že normálne na tieto nabíjačky Samsung, ale mne sa zdá, že oni to poslali na Apple nabíjačku, lebo naše nabíjačky sú hranatejšie a Apple sú také zaoblené tie konce. Takže, ale toto sa mi páči. Aj toto. Strašne to je pekné, tá modrá a oranžová idú k sebe. Dúfam, že sa mi to neočúcha toto. Ten kov, čo tu je, lebo fakt to je úplne kvalitné, normálne také až ťažšie to je. A tu si môžete zavesiť, tu je taká vec a tu si môžete pripnúť niečo, že neviem, čo si tam dám, ale asi pravdepodobne nič. A ja sa teraz presujem na stôl. Dobre, takže sme tu. Ja mám zo Sheinu aj tento sprej a mám aj toto na čistenie, ale to nám asi teraz nebude treba. Takže tak. No. Vypnem si telefón, aby vlastne nie, lebo ho budem ešte potrebovať. Dobre, tak som ho vypol. Musím ho zapnúť, aby som videl, že ako to mám rovno nalepiť. No. Máme tu aj tie obrúsky. Sklo. Máme tu aj tie, ten prach z toho telefónu. Takže pripravíme si to sklo. Toto dáme preč. Dobre. Dobre, takže najprv pomeriame, či sedí. Dobre, takže sedí. Môžeme odlepiť. Takže takéto rozbité sklo celé som mal. Asi to nevidno. Tam to má mobil. Neviem, či to vidno. Dobre. Opa. Chvíľu mi to spadne. Takže najprv si to vyčistíme. Takto. Teraz
suchým obruskom. Utierame. Ja nechápem tých ľudí, čo majú telefóny, proste, napríklad aj iPhony, a nedajú si na to proste ochranné sklo. Ja by som tak bez ochranného skla proste nebol. Lebo ja sa bojím, že proste telefón spadne, pukne mi sklo a potom už bude mať tak stále. Dúfam, že sa mi nikde nespraví bublinka. No. Dobre. Teraz ja som to dal na krivo asi. Ale celkom v pohode. Dobre, takže teraz vytlačíme ten vzduch. A jedna bublinka tu je, ale už nie je. Dobre, takže pozriem sa. Som si všimol, že tie sklá, keď niekde sa neprichytia, tak oni sa vedia potom same opraviť. Proste vyjde z toho ten vzduch. Dobre. Takže máme sklo, máme púzdro, máme šnúrku. Máme aj neporiadok tu teraz. Dobre, takže... Ale škoda, že len 2 mi prišli asi. Skla, iba 2. Takže... máme tu skla, púzdro, šnúrku na nabíjačku. A toto ešte na nabíjačku, ale mne to nesadí, ale možno to bude sedieť bratovi. Takže idem to vyskúšať. Opa. Dobre. Ani jemu to nesedí. Lebo my na Samsungoch máme také viac taký obdĺžnik a tu je taký oval proste, alebo zaoblené. Takže to by na dnes bolo všetko a bude ešte videjko toho, jak budem robiť nejaký výrobok. Píšte do komentárov,
nejaký konkrétny výrobok alebo nejakú konkrétnu farbu, keby niekto chcel, aby jeho výrobok bol na videu, tak nech píše. A odo mňa to je všetko a prajem krásny zvyšok dňa.